ktorý sa mnohokrát účastnil olympijských hier, taktiež majstrovstiev sveta či majstrovstiev Európy, ako aj finále svetového poháru a konkrétne 9. v svetovom jazdeckom rebríčku. Guerdat in number 9 on the Longines rankings with 8 Grand Prix victories last year. And passing the finish line in 76-39, it's master Steve Guerdat qui prend les commandes de cette épreuve en 76 secondes et 39 centièmes. Ešte rýchlejší v cieli. Corbinian a Steve Guerdat dokončili parkour s časom 76,39 sekundy a posúvajú sa do priebežného vedenia v tejto súťaži.